Pokiaľ začiatočník alebo začínaš cvičiť, tu je zo pár typov, ktoré by som si ja želal vedieť, keď som bol začiatočník, ktoré by mi pomohli prejsť nejakým zraneniam a určite by urýchlili môj progres vo fitku. Hneď ako prvá chyba, čo robia začiatočníci, čo si mám celkom na klientoch, ale aj nestrane na lode vo fitku je, že sa proste nerozcvičujú. Čo tým myslím, že napríklad chalán ide benchovať 50 kg, dojde do fitka, ani neurobí také tie tzv. Vrtuľníky, čo aspoň niektorí ľudia robia, čo zase k tomu ďalšom bode. Hneď sa tam naloží 15 na bench, má 50 kg a hneď do toho tam láme, krúti celým telom tam. Proste vždy sa rozcvičujte. Či už to je zmysel, že robí nejaké CARS, čiže proste kontrolované klbné rotácie, alebo za mňa najlepšia rozcvička pred daným cvikom je cvik samotný. Takže napríklad, keď máme tých 50 kg na bench, dáš si najprv prázdnu tyčku, dáš si tam 5, desiny, až potom 15, keď pracovnú váhu sa zahreješ, pripravíš ten sa na tú záťaž, celkovo to telo a neskážte prosím vás hneď na pracovné váhy, najprv sa pretný na rozcvič a zahrej. Druhý bod s týmto spojený je proste, že rozcvičovať sa ale celkovo. Za mňa najlepšia rozcvička pred silovým tréningom je 5 až 10 minút nejaké rýchlochôdze, alebo bicyklu, alebo kľudne rotoped, alebo tie príťahy na vesle. Proste čo ti vyhovuje nejakých proste 5 až 10 minút, kde si zvýšiš tebú frekvenciu, nejak rozprúžiš to telo, pripravíš na záťaž, potom po prípade urobíš nejaké tie CARS, alebo trošku si proste pokrútiš ramenami, nejak si rozcvičíš rotátory, vonkajšie, vnútorné rotácie atd. Ale proste zahriať sa a potom môže ísť na ten daný cvik, kde sa keď zahrieva céra, ako som na predošlom bode a môže ísť na pracovné váhy. Takže prosím vás, nerobte to, že tam skočíš na pracovnú váhu a ideš sa tam zabiť. Tretia je to, že klišé vec, ale to som si to všimol, strašne málo ľudí, aj keď mám začiatočkov, proste nepijú počas tréningu, že absolútne nepijú vodu. Ty ak cvičíš, to telo sa prehrieva, ono sa potrebuje ochladzovať tým, že sa potí, že tým pádom stráča z vodu. Takže znova ten pitný režim počas tréningu je veľmi dôležitý aj proste na výkon, alebo aby ti nebolo zle, neodpadalo sa tam a podobné veci. Takže za mňa vždycky cez tréning pí postupne, nepí nárazov, prečo áno, sú aj ľudia, ktorí príklad pol hodinu nepijú a potom stiahnu 2 deci vody naraz, ideme na ďalší cvik a začnú, že bolí ma brucho, už bonka mi brucho, je mi ťažko od žalúdku. Takže pí postupne, nenalej do seba pol litra vody, ale snáď sa že po každom cviku dá si glk, logne si. Znova nemusíš piť na silu, nemusíš sa utopiť s tou vodou, pretože znova keď piješ moc vody, tak tiež to nie je dobré na telo, môže to viacej uškodiť ako prospieť. Takže tej vody tak primerane, po každom cviku postupne pomaly glk. Štvrtá chyba, strašne často chodia do fitka, prečo veľa ľudí začne cvičiť a povie si však čím viac cvičím, tým lepšie. Veľakrát menej je naozaj viac a hlavne si to cvičenia. Veľa ľudí chodí do fitka, že začne začiatku, povedia si, začne chodiť 6 krát do týždňa, však zrazu poviem Superman, budem hálek, budem silný, vysekaný, blablabla. Lenže zabudajú na jednu malinkú vec, že to telo aj potrebuje čas na oddych, regeneráciu a potrebuje si oddychnúť po tom tréningu, takže to, že budeš chodiť 6 krát do týždňa cvičiť ako začiatočník. S tým, keď si nikdy nechodil cvičiť, akurát na to telo navalíš kopu stresu, to telo nebude vedieť, čo má robiť a to telo ako koncu viac unavíš a bude to viac kontraproduktívne ako produktívne. Takže pokiaľ začiatočník bohato 2 alebo 3 krát do týždňa ti úplne v pohode bude stačiť chodiť, keď rátam aj s tým, že si predtým absolútne necvičil a na telo nerobil žiadnu proste externú a dodatočnú záťaž, takže už aj tie 2 a 3 tréningy budú veľmi benefitujúce pre tvoje telo a znova pomaly sa to dostávať. Vo všeobecnosti ani pokročilí ľudia, pokiaľ sa tomu aspoň trošku viac rozumieš, chodíš si či možno maximálne 4 krát týždeň, keď sa bavíme o naturáloch a bavíme sa v zmysle hypertrofie, hej, pretože samozrejme človek, čo sype, alebo powerliftery, alebo nejaké iné športy, proste tam je úplne iný štýl cvičenia a iné princípy, inak sa to periodizuje. Ale znova tých 2 až 3 krát týždňa úplne pohode ti stačí chodiť cvičiť, pomaly začať to telo proste pripraviť tú záťaž. 5. bod, čo sa týka to predošlo 4. nerobia progressive overload. Čo to po slovensky znamená, že na tom cviku neprogresujú. Že tam ani nepridávajú ani váhu, ani opakovania a v podstate, že tí ľudia ostanú zaseknutí na jednej váhe 2 až 3 mesiace, čo je strašná škoda, prečo v začiatku, keď začína cvičiť tvoje telo, sa vie strašne dobre adaptovať a veľmi rýchlo sa tam vieš proste silou posunúť, ďaká neurálnej adaptácii, že tvoje telo si na to zvykne a veľmi rýchlo sa vieš váhou posunúť, tým pádom aj objemovo, výzorovo atd. Takže znova, aj keď začiatočník sa proste tréning čo tréning, postupne pridať či jedno opakovanie naviac, alebo spomaliť tú excentrickú fázu, alebo urobiť po prípade o jednu pracovnú sériu viac, alebo pridať váhu, že nejakým štýlom tam stále postupne progresovať, pridávať a snažiť sa na tom zlepšovať. Pretože zo začiatku, prvý rok cvičenia je tedy, keď môže robiť najväčší proste rozdiel a najväčší progres, pretože tvoje telo najlepšie reaguje na zmeny a je najviac na to prispôsobené. Sú tie tzv. Začiatočnícke prírastky, že úplne jednoducho,
Dojdeš dvakrát do fitka a zrazu sa proste posunieš silovo aj váhovo úplne jednoducho s tým, že začiatočník pre to telo sa to veľmi dobre adaptuje. Šiesta chyba, čo je zbytočne veľký objem práce. Veľakrát to proste všímam, voľakí chalani dojdú k nám do fitka, ale keď aj ku mne dojdú nejakí klienti, čo proste predtým cvičili, tak im poviem, že predtým som vlastne cvičil, že na cetky som dal bench, potom som dal rozpažovanie, potom som dal tlaky, potom som dal pullover, čo keď neviem, že cvik na hrudník a potom som nakoniec dal kliky, robil som to po 4 série po 10 opakovaní a kúkam na nich, že OK. Proste úplne zbytočný objem práce, že robia strašne veľa sérií, zbytočných sérií, veľa opakovaní a naozaj, jak som na tom predošlom bude spomínal, celkovo naozaj niekedy menej je viac, že robiť radšej menej kvalitnejších sérií ako veľa zbytočných. Samozrejme, pokiaľ nevieš dobre robiť techniku, dýchať pri tom atd. Tak samozrejme v tej sérii nebudú až také kvalitné, pokiaľ dáš trénera, kľúčku napísať tuto. Ale skrátka radšej robíte menej sérií, kvalitnejšie, bližšie k zlyhaniu, ako proste tam robiť 4 série po 15 opakovaní. Znova tie opakovania za mňa, keď sa bavím v kontexte hypertrofia, sa proste objemom budú dať svaly. 5 až 8 opakovaní bude ten zlatý stred. Znova aj v predošlom videu som spomínal, pokiaľ začiatočníky, veľa začiatočníkov urobí tú chybu, že keď im dám aj ja na klientoch som sa nevšimol, napríklad so 40 kg urobí 10 opakovaní s pomerne dobrou technikou. Pridám mu tam 50 kg, urobí s tým 5 opakovaní, čo je pre kontext hypertrofia optimálne cvičenia určite lepšie, ale na úkor toho, že ho tam začne takto lámať, krútiť, tlačiť, nevie dýchať pri tom atd. Takže niekedy pri tých začiatočníkoch kľudne neboj sa tých vyšších počtov opakovaní, kľudne aj 12, 13, 14, kľudne aj do 15 opakovaní. Nie je to úplne ideálne, ale chceš sa naučiť najprv tú techniku poriadne, dýchať pri tom, ako spraviť ten cvik previesť a potom môžeme riešiť, či je optimálnejšie robiť 6 alebo 5 opakovaní pre dokonale ideálne budovanie svalov a hypertrofie. Takže neboj sa tých vyšších opakovaní, ale s týmto budem sa povedať, že nemusíš robiť 5 cvikov po 5 sérií a po 30 opakovaní na jednu partiu počas tréningu. Naozaj uber to nejaké 2-3 pracovné série a tie opakovania tých 5, až 10 až 12, keď pokiaľ začiatočník. Takže radšej menej, ale kvalitnejšie tie série, ako robiť veľa a zbytočne. A taká posledná 7 chyba, čo robia začiatočníci vo fitku, je, že kopírujú tréningy profíkov, ktorí hlavne ani nie sú profíci, nevedia absolútne, jak cvičiť, nemajú ani poňatia o tom, jak funguje hypertrofné cvičenie. Len sú to voľakí nemenovaní, nasypaní ľudia na Instagrame, ktorí proste robia videá a cviky, ktoré tie cviky vyzerajú dobre, ale nedáva to absolútne ani hlavu a petu. Ale keď sa pozrie na to like, že tam voľakého obrovského nasypaného černocha, ktorý robí, ja neviem, aký cvik, tak si povie, že keď to robí on, určite ten cvik musí dávať hlavu a petu, lebo robí to on a pozri sa, jak vyzerá. No, ale bohužiaľ, veľakrát opak je pravdou. Proste pokiaľ sa snažíš objemovo cvičiť a nejak vybudovať svaly a vyzerať, veľakrát tie cviky, ono to nie je o tom, že to baví, nebaví. Sú to obyčajné nejaké tlakové, ťahové proste pohyby, ktoré nie sú nejak, že ťa budú baviť, nebudú ťa baviť. Sú to proste základné cviky, ktorých sa držíš a robiť nejaké úžasné drepy na bosu a do toho tlakovať a robiť kotrmel cez toho asi nebude úplne ideálne pre budovanie svalov. Takže pokiaľ začiatočník, buď sa porád s nejakým skúsenejším kamarátom, alebo v tom ideálnom prípade nájdi trénera, niekoho, kto sa tomu naozaj rozumie a nedá ti robiť na hrudník 5 cvikov po 4 série po 15 opakovaní, nedá ti robiť kliky na hlave, na bosu lopte a do toho žonglovať zároveň a povie ti, že s tým vybuduješ obrovský hrudník. Takže investovať buď do toho trénera, alebo si naozaj nejakého skúsenejšieho kamaráta, ktorý sa tomu aspoň ako tak rozumie, nech to vysvetlí, ukáže, pretože znova tréning pre začiatočníka sa nedá porovnať s tréningom profíkov. Nekopírujte prosím vás tréningy profíkov. Pre mňa je maximálne zbytočné kopírovať tréningy profíkov, čo Veľký piatok cvičím, pretože tí ľudia sa ešte pripravujú nejaké súťaže, berú do toho ďalšie podporné látky atd. A určite to bude ideálne pre začiatočníka, kopírovať tréning nejakého profesionála, čo cvičí 15 rokov, bere do toho látky a začiatočník, čo ani nevie, jak má správne dýchať pri bench presse, začne kopírovať jeho tréning. Takže znova daj si poradiť, buď sa nájdi trénera, alebo nejakého skúsenejšieho kamaráta, nech ti poradí zostaviť ten tréningový plán tebe uspôsobený tvojim proste zručnostiam a schopnostiam, nech si pomalinky prejsť o základy, ukáže ti to, vysvetlí a nekopírujte tréningy profíkov. OK, to bolo všetko pre video. Ak sa ti video páčilo, like, odber, pošlo nejakého kamarátovi, kamarátke, ktorý by to mal vidieť a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau.